Ahojte, pri ďalšej online hodine jogy. Rozmýšľal som, akú tému na dnes voliť. A myslím, že taká aktuálna téma bude, že venovať pozornosť niečomu peknému a niečomu zdravému. Takže momentálne naša pozornosť neustále upriamovaná k chorobám, jednej konkrétne najviac, ale takisto aj nejakým konfliktom, napätiam, klamstvám a tak ďalej. Samé také ťažké témy. Tým nechcem povedať, že pre tým človek mal zatvárať oči. Je samozrejme dobré robiť si obraz o svete, v ktorom žijeme a vedieť sa otvorene pozrieť aj na nejaké nepekné jeho prejavy. A zároveň popri tom, aby to človek dokázal uniesť, tak potrebuje aj intenzívne sa zaoberať niečím pekným, niečím zdravým, niečím, taký poviem, že ušlachtilým, aby mal aj určité ako keby perspektívy. Lebo pokiaľ sa človek dlho pozerá iba na niečo ťaživé, nepekné, tak to vie byť veľmi ubíjajúce. Naopak celkom také konstruktívne zaobchádzanie s tým vnímaním niečoho ťažkého je, že okamžite si tvoriť nejaký protiobraz, nejaký protiklad toho, že ako to vyzerá, keď je človek zdravý, keď má nejaký zdravý nielen na tej fyzickej úrovni, ale aj akoby duševne, keď má chuť na nejaké zdravé výzvy, zdravé vzťahy medziľudské, môžeme povedať aj zdravé postoje. Takže celkovo človek v prvom rade potrebuje podporiť zdravie, nie iba vyhýbať sa chorobám. Dokonca aj v škole nás učili, že zdravie nie je absencia choroby, ale je to skôr stav človeka nejakej celostnej rovnováhy jednotlivých jeho zložiek, fyzickej, ale aj duševnej, sociálnej, duchovnej. Akorát bohužiaľ v tej realite sa na to veľmi často zabúda. V tej našej dnešnej situácii to je absolútne do očí bijúce, že sa stále točíme iba okolo toho, že či sa nakazím alebo nenakazím. Vôbec sa nerozpráva o tom, že to, že či prídem do kontaktu s nejakým vírusom, je jedna vec, ale druhá vec je, že veľmi závisí od môjho vnútorného prostredia, od môjho nejakého aj duševného rozpoloženia, že ako ja zareagujem, že väčšinou tá imunita si s tým vie dobre poradiť, ale je treba ju podporovať a je treba sa nejako aktívne o to zdravie starať a skôr týmto smerom to celé orientovať a nie stále iba minimalizovať riziko, až nakoniec zostane každý v kúpeľni doma zavretý. Takže v tomto zmysle by som aj túto hodinu venoval tomu, že niečo zdravé, niečo pekné. A práve tie jednotlivé jogové pozície alebo asany v tom zmysle, ako my s nimi pracujeme, tak sú určitým obrazom takého pekného ľudského postoja alebo pekných ľudských postojov, ktoré môže zaujímať voči svojmu okoliu, voči blízkym aj voči svetu. Každá asana vyslovene akoby navonok fyzicky alebo umelecky zobrazuje určitý vnútorný, zdravý, pekný postoj človeka. V tomto zmysle sa dajú aj tie pozície chápať a v tom zmysle vedia človeka aj nejakým spôsobom bude konstruktívnejšie, pozitívnejšie naladiť a nasmerovať smerom takému zdravému státiu v živote, keď to tak môžeme pomenovať. Tak poďme sa do toho prakticky pustiť. Znovu platí to, ako aj pri minulom videu som hovoril, že budem trošku nechávať priestor, vždy aj najprv ukážem. Snažte sa ma naozaj dobre vnímať, lebo to je celkovo pre vedomie, pre duševnú stránku, ale aj pre tú oblasť imunity je podstatné vnímanie vzájomné. Na prirodzených hodinách jogy to samozrejme ide ľahšie, tak to je trošku náročnejšie, keď to je na diaľku, ale skúsme napriek tomu tak ten prvok zachovať, že naozaj sa snažte pozerať na to, ako cvičím a potom podľa toho nejakým spôsobom samostatne doma na tých cvikoch pracovať alebo sami skúšať. Ja vás bohužiaľ nevidím, keď chcete, môžete mi poslať nejakú fotku nejakej pozície, že ako sa vám podarilo, budem rád. Ale minimálne sa budem snažiť tie cviky precízne popísať, ukázať, čomu sa vyhnú, čo naopak je potrebné, na čo sa sústrediť. Takže snažte sa dobre aj vnímať, neodcvičiť to iba mechanicky. Špeciálne možno je to dôležité pripomenúť ľuďom, ktorí už tie cviky poznajú. Keď je človek začiatočník, tak samozrejme musí sa pozerať, lebo nevie, o čo ide, ako tie cviky vyzerajú.
keď niekto už dlhšie tie cviky pozná, tak je podstatné väčšie riziko, že sklzne do takej svojej rutiny a bude si to cvičiť už iba podľa seba. A to je niečo, čo aj zo zdravotného hľadiska nie je úplne šťastné, lebo taký stav rutinného vedomia človeka skôr robí menej takého, ako keby menej schopného s tým sa konfrontovať s tým, čo prichádza, a naopak živé, biele, jasné vedomie orientované na vonok tú imunitu podporuje. Takže aj kvôli tomu vám to odporúčam. A poďme sa do toho pustiť prakticky. Začneme s pozíciou pozdravu slonku. Teraz cvičením týmto je viacej pozícií sklbených do takej zostavy malej. Postavíme sa vpredu na podložke. Môžete ísť rovno so mnou, nohy dáme pekne k sebe a uvedomíme si oblasť hrudnej chrbtice. Skúsme sa tej hrudnej chrbtici spriamiť už tu na. Trošku ju podvihnúť, sústrediť sa k nej. Plecia nechať vzadu, trošku tak dole. A teraz spojím dlaň pred srdcom. Prvá pozícia. Vyťahnem sa dohora do záklonu, vyrastiem z chrbtice. Prejdem do predklonu aktívne. Natiahnem chrbát aj tu na. Práva noha ide naspäť na koleno. Páma nízko. Ruky pomáme hlavu do záklonu. A teraz ruky na zem, šikmá rovina. Kolena, hrudník, čelo prídu k zemi. Kobra. Pes. Práva noha dopredu, dlhý krok. Polmesiac. Predklon stojí. Záklon. A uvoľním ruky. A opäť spojím dlane. Vytiahnem sa do záklonu. Predklon. Ľava noha späť. Polmesiac. Šikmá rovina. Kolená, hrudník, čelo na zemi. Kobra. Pes. Ľava noha. Polmesiac. Predklon stojí. Záklon. Uvoľníme ruky. A opäť spojím dlane. Záklon. Predklon. Polmesiac. Šikmá rovina. Kolena, hrudník, čelo. Kobra. Pes. Práva noha dopredu. Polmesiac. Predklon. Záklon. Uvoľníme ruky. Opäť spojím dlane. Vyťahnem sa do záklonu. Predklon. Polmesiac. Šikmá rovina. Kolená, hrudník, čelo. Kobra. Pes. Polmesiac. Predklon. Záklon. A uvoľníme ruky. Môžeme trochu vydýchnuť. Pozdravé slnku. Je dobré sa vyhnúť tomu, aby v zákone človek tak pasívne išiel dozadu. Tento pohyb na prvý pohľad vidíte, že nie je príliš pekný. Tým pádom nie je ani zdravý. Alebo celkovo v oblasti pohybu sa viac menej dá povedať, že pekný pohyb je aj zdravý z pravidla, menej pekný aj menej zdravý. A tu mám teda tento pohyb to dávať pozor, lebo človek trošku zvádza, že pustím si, posuniem pánvu dopredu, tým pádom mám ľahko, som dostal do záklonu, ale to vôbec nechceme. Oproti tomu pekný, zdravý pohyb vyzerá tak, že dolu som veľmi stabilný, spevnený v tej oblasti pánvy.
A ten zákon sa deje najprv z vyťahnutia a potom v tej vrchnej oblasti hrudnej chrbtice. Má pritom takú veľkú dynamickú aktivitu. Táto oblasť, ktorú snažím vyzdvihovať intenzívne nahor, ktorú ťahnem za rukami a tu nám vytváram čo najväčšie pnutie. To platí aj pri ďalších pohyboch, ale špeciálne pri tom záklone dôležité, že v tom spodnom chrbte neprepadnúť na dole. Poďme to jedenkrát. Urobme ten záklon samostatne, bez pozdravosomku a potom sa ešte vrátime aj k celej postave. A jedenkrát teda samotný záklon, nohy pekne predne stabilné, stiahnem zadok, aby som to stabilne udržal nohu, aj idem pekne do výšky a od spodných rebier začínam tú chrbticu výkne naťahovať a modelovať do záklonu. Spodok držím pevný, panvu, kríže. Ruky to ešte povyťahnu takým ľahkým pohybom dohora. A chvíľu podržme záklon, hlava je medzi ramenami. Dýcham voľne. A teraz prejdem do predklonu. Predklone zase zo stredu chrbta, ďaleký pohyb do predu. Idem rýchlo k zemi, ale skôr sa ťahám do dĺžky. Dobre, intenzívne sa natiahneme. A teraz uvoľním ruky a ešte raz dobra. A zase pevný spodok, aktívna hrudná oblasť. A uvoľním ruky. Dobre, a poďme sa znovu vrátiť k celej dostave. Takže pekne vpredu na podložke, stabilný stoj. A idem dlane k srdcu. A vyrastiem hore aktívne. Predkon do diaľky. Práva noha. Polmesiac. Šikmá rovina, kolena, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon. Uvoľníme ruky, ale spojím dlane, záklon, predklon, ľavá noha, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo na zemi, kobra, pes, ľavá noha, polmesiac, predklon, záklon, uvoľním ruky, ale spojím dlane, vyťahnem sa dole takom vysoko, predklon, pravá noha a ostaňme chvíľu v takej prípravnej polohe. Pozerám dopredu, nohy aktívne a teraz si dobre uvedomme oblasť spodných rebier a odtiaľ ten pohyb zase si najprv vysoko hore, tak ako pri zaklone v steli, do výšky a potom až dozadu a do diaľky natiahnem hrudnú chrbticu za rukami. Dobre sa povytiahnem, dýcham pritom. A môžem ísť ďalej opäť. Šikmá rovina, kolena, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon. Uvoľním ruky a znovu spojem dlane. Vysoko hore do záklonu. Druhý predklon. Polmesiaca pekne podvihnem hrudník. Oblúk dozadu. Šikmá rovina. Kolená, hrudník, čelo. Kobra.
vysoko. Ľavou polmesiac. Prekom. Zákon. Uvoľníme ruky. A ešte raz. Zákon. Predkon. Polmesiac. Šikmá rovina. Kolena, hrudník, čelo. Kobra. Pes. Polmesiac. Predkon. Zákon. A uvoľníme ruky. Môžeme sa trochu vydýchnuť. Čiže jednak dávame pozor na to, aby tu na dolu sme nepredpadávali v krížoch. A zároveň ten pohyb, kde treba začínať, tak povedať vo veľkom. Najprv dvíham do výšky hora. Vždy, keď robím záklon, to sa dá úplne zobrať ako železné pravidlo. Aj pri záklone najprv idem do hora, do natiahnutia, až potom dozadu do takej príjemnej otvorenosti. Záklon bez natiahnutia nemá silu, nemá pnutie a tým pádom tá chrbtica je zbytočne zaťažovaná ním. Keď má ale pekné natiahnutie, keď začína do výšky, tak tou chrbticou prechádza taká zdravá dynamika, ktorá ju je aj veľmi, veľmi regeneratívna pre tie jednotlivé platničky a celkovo pre celú oblasť chrbtice. Takže v tom pohyboch vždy začíname hore a z toho do záklonu. Také veľké, taký veľký oblúk sa musel tým pohybom nakresliť alebo načrtnúť. Poďme ešte do tretice pozdrav slnku. A dbajme na to, aby tie pohyby boli dlhé, také vyrastajúce do výšky. Dobre sa pekne postavím, až tu na trošku podvihnem hrudník, spodný rebier, plecia vzadu. A idem prvá pozícia, druhá do zákonu, tretia predkon, aj tu sa dobre natiahnem ďaleko, pravá noha, hore hrudník, potom do zákonu, šikmá rovina. Kolená, hrudník, čelo na zem. Kobra, pekné, tu podvihnem hrudný koš. Pes, dozadu, pravá noha. Polmesiac, oblúk. Predkon, aktívny. Uvoľním napätie, dobre sa vypsiem. Uvoľním ruky. A znovu spojem dlane. Dvihnem hrudný koš. Do predkonu, ľavá noha a zase ospodný beder nahor, dozadu, šikmá rovina, kolená, hrudník a čelo na zem. Kobra, pes, spätný pohyb, ľavá noha, dlhý krok, polmesiac, predkon, zákon. Uvoľním ruky a znovu dlhne k sebe, veľký oblúk, dlhý predkon, pravá noha, podvihnem hrudník, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, ostaňme chvíľu v kobre. Plecia sú relatívne voľné, lakte pri tele, nohy pri sebe. Teraz od spodných rebier, od žalúdka, taký pekný impuls nahor, malo do pomocou rúk. Podvihujem hrudník opäť a budem ho do záklonu. A zase ďalej pes. Polmesiac. Predkon. Záklon. Uvoľním ruky, spojím dlane, zákon, predkon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo,
Dobre. Pes. Pol mesiaca. Taký inemrúdny kôž. Predklon. Zákon. A uvoľníme ruky. Dobre. V zásade je dôležité, aby v tých pohyboch bola prítomná aktivita, nasledenie, ktoré vychádza niekde od chrbtice, niekde do stredu. A celkovo môžem povedať, že je to cítiť obraz toho, že človek je aktívny sám zo seba. Nečaká, kedy mu niekto niečo nariadi, niečo donúti alebo manipuluje, ale celkovo ten pohyb vychádzajúci od chrbtice akoby zobrazením vlastnej samostatnej aktivity človeka. Človek, ktorý má určité ciele v živote, chce niečo dokázať a tým pádom má aj tu z tých cieľov a mu hneď prichádza aj určitá energia, určitá chuť to spraviť. Či už je to, že chcem sa naučiť nejaký nový cudzí jazyk alebo nejakému povolaniu sa vyučiť, dokonaliť sa v niečom alebo pekne si byt prerobiť alebo čokoľvek, tak človek má naozaj je to jeho cieľ, keď to není iba, že no, povedal mi šéf, že mal by som aj tú nemčinu, ale keď to je naozaj moje, tak z toho prichádza energia, prichádza chuť a také ako keby určité pnutie, že tie ciele prinášajú aj také pnutie, takú túžbu, že dobre sa aktívne pustiť do nejakej aktivity. Toto je obrazené vlastne v tých polohách naťahovania chrbtice. Je taká typická pozícia, preto to je váha. Naozaj ten obraz takého pekného natiahnutia. Pozrite sa najprv na mňa. Váha je nám taký smerovaný pohyb k určitému cieľu, zároveň aj tá noha pekne ide do diaľky veľmi dynamicky. Poďme najprv prípravnú pozíciu, proste teraz so mnou, hlavou nohu položím dopredu, prenesiem na ňu váhu, ruky nechám vedľa tela, teraz nepôjde dopredu, ale stanu pri tele. Vyhnem nohu, nemusím ísť ešte ani vodorovne s ňou. Pomaly sa naťahujem intenzívne za nohou dozadu. A trubiem, neťahám od spodných rebier dopredu za hlavou. Ruky nechám vzadu. A ruky tiež ťahám jemne dozadu. Za nohou. A chvíľu dotrváme v tejto pozícii. Stĺna noha je pevná, stabilná. Dýcham voľne, pohľad smeruje dopredu a vrátim sa znovu naspäť. Tak. A rovnako druhú nohu, pravú zaťažím, prenesiem váhu. Ľavou idem dohora, ruky smerujú dozadu, ako v spätnom prúdení. Podvihnem aj hrudník. Noha veľmi intenzívne rastie dozadu. Do chvíľu udržme. Opäť sa vrátim späť. Dobre, no. Pekné je, keď aj to vchádzanie a vychádzanie z polohy sa deje usporiadanie, na chvíľku sa pozrite opäť. Viem začať s tým, že nohou idem dokonca až dopredu. Potom prejdem do hora. Teraz môžem ísť naozaj až vodorovne. Dobre, tú nohu natiahnem, hrudník trošku pridvihujem.
udržím to nejaký čas. A potom pri končení nepoložím nohu, ale prejdem ešte raz dopredu. Až tak prídem k zemi. Vlastne celé vedený pohyb. Od začiatku až dokonca je to veľký rozdiel proti tomu, keby som z tej pohody vychádzal, tak už mám toho dosť. Tak niekde sa pozrútim a naopak takto pekne, elegantne, dôstojne dovedím až do konca. Poďme ešte jedenkrát, tento variant s rukami vzadu. Ruky vzadu môžem kľudne trošku aj natiahnuť. Oni pomáhajú tomu pohybu tej nohy, pomôžu tej nohe ešte krajšie sa. Vlastne, ešte krajšie sa natiahnuť do toho spätného pohybu. Takže poďte znovu so mnou, ľavú nohu postavím dopredu, ruky vedľa tela, podvihnem trošku hrudník už tu a teraz. Noha dopredu ešte som zabudol. Tak si sa trošku ohrajme s tým, že začnem vpredu a teraz položím vodorovne, podvihujem hrudník trošku, noha dynamicky rastie dozadu. Udržím to aktívne, dýcham prirodzene. Prinávate, nepoložím nohu, ale pekne oba sa dvihnem dopredu a až tak uzavriem pozíciu. Tak. Ja rovnako druhú nohu, prenesiem nohu na pravú a ideme ľavou nohou dopredu trošku a teraz dozadu a od chrbtice sa natiahnem. Podvihujem hrudník opäť vpredu, za hlavou pozerám dopredu, nejaký čas vydržíme v polohe, a zase pri návrate nepoložím nohu a ešte ju prenesiem dopredu. Samostatná aktivita, ktorá vychádza niekde z tejto oblasti do stredu chrbtice. Odtiaľ sa dá sa človek pekne natiahnuť do toho pohybu. A teraz pridáme ešte aj ruky. A okrem toho spätného pohybu do nohy, tu budeme mať aj pohyb vpred. Tie ruky pomáhajú tiež pohybu, sú aktívne, a nemali by byť nejaké veľmi krčom to tuhé. Nemalo by to vyzerať takto s tými rukami, to je strašne. Silovo ťahám dopredu, ale skôr z také ľahkosti. Taký vzdušný pohyb dopredu a predsa veľmi aktívny. Takže poďte ešte raz so mnou. Ľavú nohu zaťažím. Pravú nohu dopredu. Dozadu. Položím sa. Odprovne, rukami tak zľahka dopredu a teraz do spredu chrbta, dobre nasadím impuls a na chvíľu pobudnem v takom veľkom napnutí. Nezadržím dých a opäť sa vrátim nazad a ešte dopredu. Druhá noha, prvú zaťažíme, začneme vpredu, položím sa horizontálne. A teraz s rukami dopredu, a vzdušne, ľahko, pohľad smeruje tiež dopredu, keby za tým pohľadom je ten pohyb išiel. Dvihnutá noha je veľmi aktívna. A opäť ešte pekný návrat. A dokončíme.
chudme pracovať s takým horizontálnym natiahnutím alebo rozpínaním. A teraz pôjdeme viacej smerom k vertikálnej linii. Pôjdeme povahu stola na hlave. S tým, že ak ste začiatočníci, netrúfate si, tak môžete skúsiť nejaké prípravné cviky alebo prípadne pri stene sa zacvičiť stojka. Kto si ale trúfa, môže sa kľudne pridať, nie je to zase až taká náročná vec, ako to možno vyzerá na prvý pohľad. Ale kľudne prvé kroky, alebo aj samostatne môžete sa do toho pustiť. No a začneme úplne jednoduchou prípravou. Pre stojku je dôležitá vertikálnosť, zvislosť. Zvihneme ruky nad hlavu, pozrime sa za prstami a uvedomme si, že naša chrbtica aj s pohľadom s rukami tvoria takú zvislú líniu. A chvíľu ostaňme takto. Skúsim možno trošku vytiahnuť. A teraz spustíme ruky vedľa tela. A teraz sa pozrite jedenkrát na mňa. Pekný trojuholník s rukami. Hlava uložená. Hlavu mám vysoko a teraz idem jednu nohu hore. A druhú zem. Jedna, druhá. Také pekné ťahnutie v tejto línii je potrebné. A tu pôjdeme s jednou nohou iba, prípravný variant. Ten by mohol zvládnuť každý, ak nemá človek nejaké vážne problémy s krčnou chrbticou, tak Môžete do toho úplne smelo. Pozrite sa na mňa. Takže hlava je na temene. Ruky ju podopierajú dozadu. A teraz dôležité je panvu dostať čo najvyššie. Ideálne smerom až nad hlavu. Jednu nohu nechám na zemi, druhú dvíne. Budem sa ťahať do hora za to druhou nohu. Chrbát aktívne pracuje. Toto je taká prípravná pozícia, tak poďte do nej a chvíľku nemôžete aktívne dostať sami. Hlava je na zemi, jednu nohu dvíhame do výšky, druhú necháme ešte poistiť rovnováhu na zemi. Dobre sa vytiahneme vysoko. Nechajte si kľudne čas, prípadne môžete potom aj prestriedať nohy. Trošku sa pohrajte s touto prípravnou polohou. Pomaly ukončiť. A teraz pôjdeme ďalej. Komu to stačí, kto si celú stojku netrúfa, tak kľudne si to môžete ešte jedenkrát zopakovať na obidve nohy. Dôležité je, aby chrbát bol pritom aktívny, aby do tej nohy sme sa snažili naozaj vyrastať. A kto si trúfa, tak už pri stene alebo aj voľne v priestore môžeme ísť celú stojku. Zatím podobný postup, padla vysoko. Jedna noha, natiahnem sa, chrbát je aktívne, minule pridám druhú, aj tu na strech, ktorý sa pracuje, drží to, nohy sa ťahajú do hora zľahka. Takže poďte na to a nejaký čas otrvajte.
už celý stojke, alebo to nie je tak opäť v tej prípravnej polohe s jednou nohou. Stále sa sústredte na aktívny stred chrbta a dynamicky nahor kľúžúce nohy. Pár sekúnd podržať, ak vládzete. A môžete sa vrátiť všetci naspäť. A ešte v tom sede sa opäť trošku natiahnem do hora, do výšky. Uvoľniť ruky. To na hlave veľmi pekná poloha. Je už trošku pokročilejšia, ale zase nie nejaká veľmi nezvládnutelná. A je to obraz takého pokojného sústredenia, takej určitej pokojnej síly, to je taký, by som bol, protiobraz toho spoločenského diania. Dneska všade je nejaký chaos, nejaké napätia, nervozita, neistoty. Stoj na hlave prináša úplný opak, veľmi takú jasnú, stabilnú aktivitu, ktorá je na jednej strane odvážna, ale zároveň veľmi dobre plánovaná, tým pádom si vie udržať pekne tú svoju stabilitu aj v tom dušnom priestore, balančnom. Veľmi hodnotná pozícia aj z hľadiska duševného života, veľmi dobre stabilizovať vnútro človeka. To je veľmi cenné sa ňom teraz aj zaoberať, ako nie postupne, deň po dni, že si môžete pozrieť to videjko, trošku skúšať, prípravu a majte si to pozorovanie, sa človek veľa učí. A keď si trúfnete, tak kľudne pri stene. Môžeme si tu možno jedenkrát ukázať, je vidno, je tuto stenu ešte? Máme to na bene? Dobre, ja ukážem vám jedenkrát, je pri stene to vykonanie. Kto by chcel takto trénovať? Máte kúsok od steny, takých možno 10 cm si dať ruky. A máte meno na úplne rovnaký postup. Vyhnem vysoko zadok. Jedna noha, druhá, ale tu sa viem oprieť. Neriskujem ten, že by som mohol dozadu prejsť. Potom sa opatrne, citlivo môžem skúšať. Na jednu, na dve sekundy. Odstupne dlhšie. Odpúta do steny. A keby som mal opadol, potom nič sa neoprieť, sa mám tam istotu. Praktický spôsob, ako sa dá stojka naučiť pre tých, čo ešte nevedia. Tí, čo už vedia, tak to by bol krok späť, to by bola regres. To nie je veľmi v záujme vašom, ani táto joga veľmi nie je postavená na nejakom spiatočníctve, skôr na pokroku a vývoji. A kto to ešte nevie, tak celkom pekne sa to dá pri tej stene naučiť. Každopádne tiež treba vnímať to, že ten stred chrbta mohol byť aktívny aj v tejto pozícii. Dobre, teda toľko stoj na hlave dnes. Pôjdeme teraz ešte v jednej obratenej pozícii, to bude pluch. Pekná poloha, hodnotná pre spodný chrbát veľmi. A môžeme začať s takouto verziou, pozrite sa najprv na mňa. Široko rozkročíme nohy. A jedem rýchlo k zemi dolu. Mám skôr ich nechať tak vodorovne, ťahám ich aktívne do stran a celá chrbtica pracuje tu na. Celý chrbát je aktívny, sem sa dobre sústredím a odtiaľ ten pohyb prechádza potom aj do nôh ďalej. Ruky robia taký protipohyb, takú ruky páku. Takže poďte sa pridať a nejaký čas môžete zostať v takejto peknej pozícii. Do široka natiahnuté. Krk je voľne položený na zemi, hlava je rovno, pozerám dohora. Chrbát
je veľmi aktívny a takisto nohy sú dynamicky natnuté. Chvíľku to podržme, dýchame pri tom prirodzene. A pomaly sa vráť znovu naspäť. Trošku zase vystrieť dohora. Do výšky, opačný pohyb. Tak. Dobre. Tento variant s tými rozkročenými nohami je cenný, pretože sa dobre podporí tá aktivita chrbtice. Niekedy, keď človek robí rovno pluh, môže sa stať, že spraví trošku takú pasívne, že sa tak iba skrčí. To je niečo, čo nemá veľký význam, opäť to nie je ani pekné, ani príliš zdravé. Skôr také tlaky vznikajú. Ale aj pri tom pluhu so spojenými nohami dôležité, aby chrbte bola opäť aktivita. Pekne sa dá ísť takto. Striedavo. Jedna noha hore a druhá napnutá ďaleko dozadu. Cieľ nie len dotknúť sa zeme, ale skôr s napnutou nohou ísť do diaľky za seba. Je spolu so mnou a párkrát tie nohy presriedajme. Jednu ťahám vysoko, druhá dozadu. Ak dojde k zemi, dobre, keď nie je mení. Natiahnem to opravdu aktívne chrbát, ruky robia protiťah a znovu jedna noha, druhá noha a teraz obidve dozadu. A veľká aktivita sústredená na chrbtici. Oči sú otvorené, dýchame prirodzene, voľne. No, ťahám dozadu, vystreté v kolenách. A zase dvihnem jednu nohu, druhú za ňu. A môžeme sa posadiť. Ďalej pracovať, ale aby sme zase krčnú chrbticu príliš nezaťažili. Možno hlavne pre ľudí, ktorí nie sú až tak zvyknutí s ňou pracovať, tak už to bolo trošku asi to bola výzva, ale pokiaľ človek ten krk nejako v tej polohe nehybe do strany, do strany, tak je to bezpečné, len treba dbať na to, aby táto oblasť, aby tá chrbtica dobre bola aktívna. Bo pokiaľ nie je, tak vtedy to viac na ten krk tlačí, keď je to v chrbtici pasívne, keď ideš to, ale keď tá chrbtica dobre pracuje, tak ten krk je z toho tak na odľahčený a iba nesie iba nejakú miernu záťaž. Ale to bola poloha pluh. Tiež tam stále pracujeme s tým, hovoril, že a samostatná aktivita vychádzajúca z chrbtice alebo zo stredu tela, zo stredu človeka. Chrbtica je celkovo taká centrálna os nášho tela, môžeme povedať. A ostaneme pri tom aj ďalej a pôjdeme takú veľmi aktívnu predkolenú pozíciu v sede, u kliešte alebo pašči Motanasana. A tieto pohľad zase môžem najprv ukázať taký, že ako nie. Nemal by to vyzerať takto nejako. Časne to tak nie, bohužiaľ. To nie je, z čoho sa chceme skôr vyhnúť, pretože tam tá samostatná aktivita nie je. Tu ma to ťahám skôr rukami, plecami, chrbát je skôr taký tlačený niekam. Naopak to, čo chceme spraviť, je, že z týchto partí sem sa veľmi dobre skoncentrovať tu na tejto
týmto úsekom chrbtice, zmobilizovať tam silu a odtiaľ napnúť chrbticu peknej štíhlej dlhej línie. Potom sa chytiť a udržať si veľkú aktivitu chrbte počas celého vykonania. Kto je pokročilejší, lakte môžu ísť k zemi. V počiatku to môže vyzerať skôr takto. Rozhodujúce je to, aby chrbát bol aktívny najviac v strednej časti. Nohy držiť pri sebe, vystreté. Hlava pozerá niekde smerom k špičkám. A v kľude zotrváme. Stále udržiavame veľkú aktivitu v strede chrbta. Môžeme dokonca postupne zintenzívňovať. Vyhnem ruky, ešte kúsok sa natiahneme a vyhneme sa vysoko hore, uvoľníme ruky a máme trošku vydýchnuť. Nech sa vydal úplne fazom, ja často keď vidím z toho, tak potom robia toto. Je trošku škoda, lebo človek tu už nejakú dynamiku získal. Keď to úplne pustím, tak začínam ako keby zase od nuly. Nejaká aktivita tu nám môže dostať. A skúsime ju teraz trošku zintenzívniť. Zintenzívniť sa dá tým, že tam sa veľmi dobre sústredíme. Naša pozornosť má takú schopnosť, že ona dodáva silu. Keď sa dobre sústredím v tejto zóne, dlhší čas, alebo aj tu na chrbte, tam viem ako keby pozbierať, urobiť takú zásobáren sil, ktoré potom lepšie prejdú do toho natiahnutia. Pozrite sa na mňa. Môžem začať zľahka, tam ma to bez nejakého väčšieho úsilia pustí. A teraz tu na sa ukludním. A teraz sa nesnažím vôbec ísť ďalej, len sa dobre sústredím do stredu chrbtice. A nejaký čas tam týmto spôsobom zbieram sily. Keď už dobre cítim tú časť, tak urobím odtiaľ taký pekne aktívny boj to nerobí. Jednak to pozbierame a potom nasadíme. Poďte teraz spolu so mnou. Keď sa posadím takto, trošku sa môže prehnúť najprv. Najprv taký ľahký, relatívne voľný pohyb odpredu. Pekne v línii. A teraz zastaneme, voľné plecia, hlava má pekný prehľad. Nikam sa neponáhľam a pokojne sa sústredím v oblasti tretieho centra, alebo teda stredu chrbta. A keď už dobre cítim tú oblasť, tak robím odtiaľ taký veľmi aktívny pohyb dopredu a do diaľky. Nepoložím hneď ruky, ale chvíľu ich nechám vpredu, ešte za rukami sa odťahnem. A až potom sa chytím, uzavriem polohu. A stále ostanem pozornosťou aj nasadeným v strede chrbta. Podržíme, plecia sú skôr uvoľnené, hlava má prehľad pekný. No a ešte raz sa natiahneme, ešte kúsok to zintenzívnime. A teraz
susedu. Táto poloha kliešti alebo aktívneho predklonu je taký najintenzívnejší, najaktívnejší v joge. Veľmi dobre podporuje oblasť metabolizmu. Väčšinou sa človek zahreje pri tom poriadne, zapotí. To zdravie, to patrí k tomu. No a stále sme pri tej téme samostatnej aktivity chrbtice, ktorá je tu nahrá prvoradú úlohu, že pokud sa nejde zhora z nejakého pasívneho ťahania sa za rukami, ale odtiaľ to s takou chuťou až vyslovene rastie do nôžky. No a vzhľadom k téme, alebo súvislosť s ozdravím je veľmi jednoduchá, že aktivita človeka pôsobí ozdravne. To je niečo, čo sa dá úplne všeobecne, ale naozaj s absolútnou platnosťou konštatovať. Pokiaľ človek je aktívny sám do seba, má nejaké ciele v živote, on čo sa usiluje, vkladá sa do svojej práce alebo nejakých voľnočasových projektov, nejakých pestuje aktívne medziľudské vzťahy, tak to sú všetko veci, ktoré pôsobia na neho ozdravne. Keď pasívne sedí doma a iba čaká, že či sa o to postará štát alebo niekto iný, tak to je niečo, čo pôsobí veľmi nezdravo na človeka aj duševne, aj fyzicky. Každopádne môžeme povedať, že vlastná, samostatná, cieľená aktivita je najlepší spôsob, ako sa starať o svoje zdravie. Nemalo by to byť nejako pod nátlakom, lebo to je iná vec, že keď človek robí pod bičom, že musím, tak to je trošku iné, to má iné dianie, ale keď naozaj niečo človek robí s chuťou a samostatné nejaké ciele, plány, vkladá sa do nich, tak toho veľmi, veľmi dobre drží. Pomôcť prejsť aj naozaj také ťažšie úseky, aj také možno spoločenské, ktoré teraz prechádzame. A zároveň je tam aj niečo také pekné v tom, že sa človek spolieha viac na svoje síly, že nečaká, že teraz niekto to tu za mňa vyrieši. Obávam sa teda, že ľudia, ktorí ešte stále veria, že ten pán premiér alebo krízový štáb to vyrieši za nás lepšie, tak už myslím, že to je najvyšší čas vytriezvieť, ale nejakým spôsobom prebrať samostatne tú aktivitu aj už tú zodpovednosť za seba, za svoje zdravie, za svoj život. Viac je ten život utvárať podľa svojich predstav. Teraz trošku je to samozrejme s tými opatreniami náročnejšie, ale minimálne nejaké plány do budúcna alebo nejako to, čo sa dá aj teraz aktívne robiť, je rozhodne najlepší spôsob, ako sa k tej situácii postaviť. A táto pozícia kliešti, človek tomu pekne motivuje. A poďme ešte tretíkrát. Záverečný dneska. Pekne sa posadíme, uvedomíme si oblasť tretieho centra, solárneho plexu, sa podvihneme v ňom štú, zľahka dopredu, nohy pekne také stabilné na zemi, pozbieram sily v tretom centre, predstavím si najprv ten ďaleký pohyb, a teraz to aj vykonáme pekne aktívne. Nechajme chvíľu ruky hore. Ešte napomôžeme tomu natiahnutiu. Teraz to dáme všetku dynamiku, všetko nasadenie, ktoré v nás je. Máme s takou veľkou chuťou. Plecia relatívne voľné, aby sa dalo dýchať. A ešte kúsok to posúďme. A teraz sa chytíme. A necháme si dynamiku stále. Chrbti ďalej. Pohľad smeruje ku špičkám. Plecia trošku ťahám dozadu. Uzavretej polohe s dobre dynamickou aktívnou chrbticou. Ešte raz vyhneme ruky, šikmo nahor, pozbierame sily, až sa nevrátime, ale skúsme. Ešte kúsok to napneme. Ešte na chvíľu vôjdem do tej uzavretej polohy.
tu v kľude dotrvám, spokojnou výdržou. A veľký boj môžem zvýhnem hore, uvoľním ruky. Tak. Dobre. V počiatku ľudia musíme mať radiť túto pozíciu na kurzoch, ale postupne si ju vedia obľúbiť a potom je to niečo veľmi, veľmi pekné, také vyslovenie, až taká chuť vložiť sa do toho dobre, intenzívne. Naozaj ľahká svalovica z toho vie byť, to nie je nič nejaké, čo by človeku ublížilo. Ale kde sa človek veľmi pekne naučiť mobilizovať svoje síly a nasmerovať ich k určitému cieľu alebo aktívne ich využiť pre nejaké vlastné projekty. Ešte pár minút na záver. Myslím, ešte nejakú základovú pozíciu, poďme pol mesiac. Veľmi pekná poloha, už sme robili aj podrave slnku. Pravdy poľa samostatne. Začínam v takom pokraku. A teraz prvý pohyb ide dopredu za kolenom. Tým pádom páva klesa nízko k zemi. A obidve nohy sú veľmi aktívne v tom pohybe. Dobre aktívne pracujú. Napínam svaly. Tým pádom kolby sú dobre chránené pritom. Dobre, pekne spriamen, dokonca ho už tu na tak jemne podvihujem dohora. Hrudník trošku vydvihujem, ruky nechám zatiaľ voľné. A môžem teraz, keď mám ľavé koleno vpredu, tak ľavou rukou do výšky. Mám takého prvého jedného záklonu, ale iba v hrudnej chrbtici. Pravú ruku nechám vedľa tela na zemi. Smerom mi sa mi padať. Pohľa smeruje dohora. No v kľude dotrváme v tejto polohe. Nohy sa stále veľmi aktívne. No pomaly sa môžeme vrátiť. Prestriedame strany. Kolby veľmi tlačilo to spodné koleno, tak si môžete trošku preložiť podložku, robiť to trošku mekšie, alebo prípadne nejakú deku podložiť. Keď nie, tak môžeme takto, ako ideme. Každopádne, ale čím viac pracujú nohy, tým menej trpia kolby v tom celom, tým menej sú zaťažené. Zase táto pozícia, teraz pekne dopredu a aktívne priťahujem obidve nohy smerom ku krížom, smerom zadku. Dobrá dynamická práca môh. Hrudník jemne podvihnutý. A teraz ak mám práve koleno vpredu, tak pravá ruka. A to robíte naopak, tak keď máte ľavé, tak ľava. Pekne dohora. Takým oblúkom najprv vysoko hore. Potom zľahka do záleko. Pohľad nahor. A chvíľu ostaneme v pozícii. A opäť sa vrátime naspäť. Pozrite sa na mňa. Čiže prvú vec máme, že dynamické, aktívne nohy. A druhá vec je práca s chrbticou, s trupom. A tam človek pokúšaný, keď ide záplom, tak snaží sa ísť hneď dozadu, rýchlo dozadu. A to väčšinou veľmi nepustí. Tam to je také, ako keby človeka niekde zastaví na nejakej hranici. Ako to ide, je, že pohyb robiť hore a potom dozadu. Vydvihovať hrudník a z toho pozrite sa takto. Čiže ten pohyb najprv ide vysoko do hora.
tým, že ten hrudník dvíha, tak vytváram priestor a on potom prirodzene ma pustí aj viacej dozadu. Tam máme to vecové pohyblivosti chrbtice. Spočiatku to asi takto ďaleko nepôjde, ale dôležitý je ten smer, ten pohyb nejde, že sklapám sa takto dozadu, ale sa vyťahujem do výšky a pomaly robím z toho záklon najmä v hrudnej oblasti. Takže poďte spolu so mnou. Ideme vpredu a ideme aj hlboko do postoja, aktívne zapojíme nohy. A teraz pekne takým veľkým pohybom, vysoko do výšky, dvor a do záklonu. Rúky ešte naťahujú chrbát dozadu. A nejaký čas odtrváme. Vrátime z polohy, vystriedáme nohy. A opäť ideme prvý krok dolu k zemi. A teraz do výšky a pekný záklon. Začnem pracovať určite viacej, ale snažím sa tieto lekcie zmestiť viac menej do jednej hodiny. Čas ide veľmi rýchlo, takže dneska toto bola posledná pozícia. Pomyslieť je veľmi pekná poloha aj pohyblivo, aj dneska pohybu, ale takisto je veľmi, veľmi cenná, pretože človek musí byť veľmi dobre vedomý, prítomný, že on sa nedá robiť tak nejako pasívne, rutinne. Tam musíte len koordinovať viacero veci, že aj tie nohy dobre, aj stabilitu, aby to malo celé, kde sa mám vyťahovať, čo mám uvoľniť. A práve táto mentálna aktivita je veľmi, veľmi dôležitý prvok celej tejto jogovej praxe. To nie je len o to, aby sme získali nejakým mechanickým opakovaním pohybov väčšiu pohyblivosť a väčšiu silu, ale práve aj tá schopnosť viesť samého seba v pohybe je niečo, čo je veľmi, veľmi kľúčové, alebo by som povedal aj ústredné pri tomto spôsobe jogy, ktorý vás učím. Pretože týmto spôsobom sa vlastne podporuje ľudské ja, alebo ľudský duch, keď to inak nazveme. Takže úlohou ľudského ja je viesť samého seba na základe nejakých zrelých pozorovaní, predstav, ideálov, dokázať nejako aktívne viesť svoje činy. To je úloha pre každého dospelého človeka. V súčasnej situácii možno ešte na tom kontraste s takým pasívnym spoliehaním sa, volaním, aby niekto nás zachránil, to ešte viacej ako keby vychádza do popredia, že naozaj toto je jediný dôstojný spôsob, ako sa postaviť k životu, je viesť sám seba a určite prebrať zodpovednosť za svoj život, ale hlavne teraz tie výzvy zodpovednosti počúvame stále a to sú také floskuly, také hesla ako za socializmu pomaly, že Buďme zodpovední, ale zodpovedný môže byť človek iba vtedy, keď samostatne posúdi situáciu a sám ju vyhodnotí. Niekedy mu niekto druhý povie, že čo to je byť zodpovedný, ale potom by sme mohli povedať, že dozorcovia v koncentračných táboroch boli zodpovední, lebo plnili zákony platné v tej krajine. Takže podľa tej logiky by to boli zodpovední ľudia. V skutočnosti to ale je trošku inak, alebo zásadne inak. No a práve yoga, ktorá nejakým spôsobom vedie človeka k tomu, aby necvičil mechanicky, ale aby tie cviky tvoril na základe dobrého poznania, dobrej predstavy toho, že ako presne ten pohyb má vyzerať, čo má robiť s ktorou časťou tela. Potrebuje to dobre aby tak naštudovať tú pozíciu a potom viesť samého seba. Podporuje práve túto silu ja, človeka, alebo takého schopnosť,
schopnosť viesť samého seba, prebrať zodpovednosť za svoj život a nejakým spôsobom smerovať tam, kde sa mi to samému páči. Takže tento prvok akoby tej jogovej praxe je tiež veľmi, veľmi podstatný. No a týmto by som dneska tú hodinu ukončil. Budem sa tešiť zase na ďalšiu, môžete sledovať aj nejaké naše ďalšie príspevky, videá. V rámci týchto hodín, kto ich sledujete, cvičíte podľa nich, tak budeme radi, keď nám pošlete aj finančný príspevok na účet okolo 5 eur za to jedno cvičenie, alebo prípadne 20 mesačne, keď by ste to pravidelne sledovali. Číslo už tu máme na stránke. Prajem vám teda dostatok nejakej sily viesť ten svoj život alebo nejaká také zdravé aktivity aj v týchto chvíľach. A keď máte nejaké námety, nejaké otázky, podnety, čo by aké cvíky, alebo čomu sa venovať, alebo k akej téme sa vyjadriť, tak stále platí, že píšte, dajte nám vedieť, radi na to zareagujeme. Takže pekný večer ešte, alebo deň, kedy to pozeráte, a vidíme sa opäť o tie